No, počúvajte ma moji. Ja vám teraz volačo povím také zaujímavé, lebo ma to už asi dlho sere. O 3 kilometre. Použite výjazd vpravo. No, a ako čujete, tak ja sa nechcem chváliť, ale ja ako by som povedal, že ja jazdím ako aj po Nemecku, aj šerikade. A víte čo? Ja vám volačo povím. Ja, jak jazdím, jak človek, normálne ako človek, tak snažím sa jazdiť jak človek a byť človek ako, ne? Však ako, prečo nebyť človek? Idem jak normálne, ne? Jako je tam nejaká taká ako rýchlosť, tak idem tak, jak je tá rýchlosť, ne? A ne jak hovado, jak veľa ľudí dneska ma drhne cigaretle. Použite výjazd vpravo. Však dobre, moja, použijem, no. Odbočte doprava na nájazd. A však dobre. Rečul. Tak pôjdem teda, no. Tak idem. Ona mi Odbočte vypráva. doprava na nájazd. Však dobre, už idem. Čo mi... Odbočte doprava. Jak doprava? Tak som nemal ísť sem asi, ne? Odbočte doprava. Prečo mi vypráva, že mám ísť doprava, keď nemám ísť doprava? Ja mám ísť doprava, dobre. Však ona mi vypráva furt tutok, že mám ísť doprava. A ja nevím, kam mám ísť. Asi idem dobre, takže serem na to. No. Ale včul som si všimol takú vec, teda, že ako ja idem jak ten človek, ne? Že je tam 70, tak idem 70, ne? Ale a keď je 100, tak idem akože 100. Ne? A čo som si všimol, no a ešte keby bola, že aj 130 a bola by neobmedzká. Víte, čo je to neobmedzká? No nevíte, lebo keby ste bývali v Nemecku, tak napríklad víte, že neobmedzká robí také veci, že ste neobmedzený, teda obmedzený, no nevím čul, ale akože môžete to valiť koľko chcete, ne? Ale a potom to valíte koľko chcete, ale no nemôžete. Víte prečo? Lebo na tých cestách je strašne veľa debilov. Zadrnem sa dneska, nevím, čo to je. No. A čul? Jak tí debili idú po tých cestách, ale napríklad aj v Nemecku som to všimol, lebo u nás je debilov všade dosť, to nebudem vôbec vyprávať, to víte sami. To je také, že mi to je úplne jedno, lebo tam som s tým zžitý. Ne? A
to poznám. No, ale čul, že si poviete, že aha, som v Nemecku a že môžem si ísť na tej neobmeckej, jak chcem. No ale nemôžem, lebo tí debilovci, šalenci a ja nevím, kto im dáva vodičáky, to samý debil je aj v Nemecku už dneska. A to ani nebudem hovoriť o tých kamionlistoch, však si kúknite na tých mojich videách, to tam je samý primitív, čo vám tam behne do cesty a vy potom nevíte čo a potom idete a nič na one a on si tiež ide, keby ideš, než ako on čo, ako zákaz, nezákaz, si kúpil vodičák za voľaké klobásky z Rumunska, Bulharska, alebo ja neviem z jaké rici. No, nabiegne sa tam do ľavého pruha a už ste v prdeli a môžete byť akurát tak za ním, ne? No, a toto je jedna vec. No, ale druhá vec, čo ma velice sere, jak som hovoril, to sú tí debili, ja neviem, kde sa berú, však to bola kedy nebolo, ale dneska je to, ja neviem, to je čím vác je auto modernejšie, že ani nemusíš karovať, ne? Tak tým väčší debil tam v tom aute existuje a on vám na tej neomecké vleci do toho pruhu ľavého jak debil. No a vy sa rúcite, ja nevím, 200 napríklad? Doma také auto, ne? Abo aj 250? No, a čo ten debil sa tam vetre? Jak taký primitív? Ale keby jeden, ale je, ja nevím, čindal vás. No, a on sa vám tam drvne do toho pruha. Ja nevím, asi 120-ke, no možno aj menej, ale a teraz čo ja mám robiť, ako ne, tak začnem brzdiť, ale to nestačí, tak ho vyblikám, normálne mu nablikám do očí, sa za ňo zaradím, úplne ho zatlačím, a čo, začnem trúbiť, víš, a ja trúbim, normálne budem trúbiť a je mi to jedno, či je to zakázané, alebo nie, lebo debil rozumí len sile a ja nevím, čo sa stalo s týmito ľudáma, jak nevytrúbiš a nevyblikáš, tak on bude úplne, že debil. A až potom zistí, že je debil a že zavádza na tej ceste. A až potom sa ty po 10 kilometroch nekedy aj úne. No nekedy ani ne, však lebo je debil. No a to je asi tak všetko, lebo ja už nemám... A ešte jedno, áno, ešte jedno som chcel povedať. Aj to poviem. Ja vím, asi to je chyba. Ja si myslím, že títo debili furt sú na tých moderných telefónoch, furt len klikajú a oni už sú tak osprosteli, úplne sú na sračky sprostí, že
oni už ani nevedia šoférovať potom, lebo majú vyblikané oči od tých fónov. O 800 metrov. Áno. Pokračujte rovno. Ďakujem. No. A čuľ? Oni sú takí blbí už z tých telefónov, že oni si myslia, že ľavý pruh je na to, aby oni si mohli stovečky dávať ako vedľa kamióna alebo vedľa auta, to čo sa nájde. Pokračujte rovno. No a pokračujem rovno, nevím, kde som, nevadí. No a jednoducho ľudí osprostývajú a už ani moderné avtáky im nepomáhajú v tom, že sú blbí, lebo už sú tak osprosteli, že už ani násobilku nevedá bez telefóna a už ani vyprávať nebudú asi moc vedieť za chvíľu, lebo už telefón za nich bude všetko aj mysleť, aj vyprávať, aj na záchode, keď bude, aj to bude robiť za no, asi ja neviem. No a čuľ, sa tu vyprávam tež do telefóna jak taký debil. Ale je mi to jedno, lebo idem volať. Nevím, kde. Ale ten múdry telefon mi to poví. Takže ja len dodržujem tú rýchlosť, lebo však nerobím na to, aby som placil pokuty, jak nekedy debili. To sú takí debili, oni robia len na pokuty, on ešte ide na cestu a už má 2 pokuty, lebo je, ja nevím. Debil. Ale nevadí, no, tak tu ja by som aj vačšie pokuty dal za toto všetko, lebo je to vrti, kam to všetko speje a kam to dospeje, netuším a ľudom drbe, no, ďakujem.